Od klskej kože rýb, cez dokonalé perie vtákov, až po hustú srst cicavcov, viete, všetky stavovce majú v podstate rovnaký základný obal tela, ale evolúcia sa s ním teda poriadne vyhrala a vytvorila z neho neskutočné variácie. Dnes sa spolu pozrieme na to, ako sa tento jeden obal stal absolútnym kľúčom k prežitiu v každom kúte našej planéty. A začneme hneď zostra, otázkou, ktorá vie celkom zaskočiť. Keď sa povie najväčší orgán, čo nám napadne ako prvé? Asi mozog, možno pečeň však, ale tá správna odpoveď sa skrýva priamo pred našimi očami. Presne tak, je to koža. Len si to predstavte, u dospelého človeka má plochu takmer 2 metre štvorcové. To je ako taký menší koberec. Je to naša prvá obranná línia, náš najväčší zmyslový orgán a je to to, čo nás doslova drží pokope. A viete, čo je na tom najviac fascinujúce? Že aj keď povrch tela vyzerá u každého živočícha úplne inak, v úplnom základe je postavený na tom istom, jednoduchom trojvrstvovom pláne. Je to taká univerzálna architektúra, ktorú si teraz pekne rozobereme. Takže krycia sústava to je v podstate táto viacvrstvová koža, ktorá obaluje celé telo. Jej úlohy sú v zásade dve. Poprvé, funguje ako taký osobný štít, ktorý nás chráni pred vonkajším svetom. A po druhé, je to zároveň senzor, ktorý nám umožňuje ten svet vôkolo nás vnímať. Poďme sa na tie vrstvy pozrieť bližšie. Úplne na vrchu máme pokožku, to je naša vonkajšia bariéra. Pod ňou je zamša a to si predstavte ako také rušné centrum plné ciev, ktoré kožu vyživujú, nervov, ktoré snímajú každý dotyk a rôznych žliaz. A úplne na spodku nájdeme podkožné väzivo. To je naša izolačná vrstva a zároveň zásobareň energie v podobe tuku. A presne tento trojvrstvový model je základom pre všetky tie úžasné adaptácie, ktoré si ukážeme. Dobre, takže základný plán už poznáme. Poďme sa teda pozrieť, ako sa s ním evolúcia pohrala. A začneme pekne tam, kde sa to všetko začalo, vo vode. A hneď tu vidíme dva úplne odlišné prístupy. Na jednej strane ryby, tie stavili na také brnenie zo šupín a slizu. A na druhej strane obojživelníky, ktoré majú kožu hladkú, tenkú a neustále vlhkú. Obe riešenia sú však pre ich životný štýl úplne dokonalé. Koža rýb, to je hotové majstrovské dielo hydrodynamiky. Tieto kostené šupiny samozrejme poskytujú ochranu, ale ten sliz, no, to je tá pravá mágia. Nielenže chráni pred rôznymi infekciami, ale hlavne dramaticky znižuje trenie. To umožňuje rybám doslova klzať vodou s minimálnym odporom. No a koža obojživelníkov, tak to je úplne iná káva. Je to v podstate ich druhý dýchací orgán. Tým, že je stále vlhká a bohato prekrvená, môžu cez ňu prijímať kyslík priamo z vody alebo zo vzduchu. A toto je absolútne kľúčové napríklad počas zimného spánku niekde na dne jazera, kedy sa spoliehajú už len a len na kožné dýchanie. Dostať sa z vody na súš, to bol pre život na Zemi obrovský revolučný skok. A aby sa to vôbec mohlo podariť, koža musela prejsť radikálnou zmenou. Plazy však prišli s jedným geniálnym riešením. A tým riešením bola rohovina. Plazy jednoducho vymenili tú priepustnú, vlhkú kožu za suchú, pokrytú odolnými, vodotesnými šupinami. Bol to v podstate taký vynález osobného nepremokavého brnenia. A presne to im umožnilo dobiť aj tie najsuchšie kúty pevniny. A keďže stále rastú, tento starý obal z času na čas jednoducho zhodia. Hady v jednom kuse, jašterice pekne po častiach. Tak a teraz sa posúvame k dvom skupinám, ktoré úpravy kože dotiahli do absolútneho extrému. Najmä pokiaľ ide o jednu vec. Udržanie stálej telesnej teploty. Áno, reč je o vtákoch a cicavcoch. Máme tu teda perie a máme tu srsť. Dve úplne odlišné štruktúry však, ale cieľ majú v podstate rovnaký. Vytvoriť dokonalú izolačnú vrstvu, takú, ktorá im umožní udržať si stálu vysokú telesnú teplotu, nech je okolo nich akokoľvek. A nemyslíte, že perie je len nalietanie kdeže. Tá pravá veda sa skrýva pod povrchom. Pod vrchným pevným tzv. Obrysovým perím sa nachádza jemnučké a husté páperie. To medzi sebou zadrží obrovské množstvo vzduchu a vytvára tak neuveriteľne efektívnu izoláciu. A vodné vtáky to ešte vylepšili. Tie si perie mastia tukom zo špeciálnej žľazy, čím ho vlastne impregnujú a robia dokonale nepremokavým. A srsť tá funguje na veľmi podobnom geniálne jednoduchom princípe dvoch vrstiev. Dlhšie a hrubšie chlpy, tzv. Pesíky, tvoria vrchnú ochrannú vrstvu, zatiaľ čo hustá a jemná podsada pod nimi dokonale izoluje.
A napríklad u vodných cicavcov, ako je vidra, je táto podsada tak extrémne hustá, že pri ponorení uväzní pri tele vrstvičku vzduchu a samotná koža sa tak nikdy ani len nedotkne studenej vody. Ale to stále nie je všetko. Koža cicavov je proste taký multifunkčný nástroj. Z tej istej rohoviny, z ktorej je srsť, dokáže vytvoriť aj oveľa tvrdšie a odolnejšie veci. Napríklad kopytá, dokonale prispôsobené na beh, ostré pazúry na lov a šplhanie alebo mohutné rohy, ktoré sa používajú na obranu a súboje. Samozrejme, takýto odev sa musí aj pravidelne meniť, presne ako ten náš. Vtáky pravidelne vymeniajú svoje opotrebované perie, a tomu hovoríme prchnutie. No a cicavce zase na jar zhadzujú hustú zimnú srsť a na jeseň si opäť budujú teplejší kožuch, a to je plznutie. Je to vlastne taká aktívna príprava na to, čo prinesie ďalšia sezóna. A na záver sa poďme pozrieť na to, ako koža nie je len nejaký pasívny obal. Vôbec nie. Je to aktívny nástroj, doslova arzenál, ktorý živočíchom dáva neuveriteľné stratégie na prežitie. Toto je taká malá prehliadka evolučnej vynaliezavosti. Od takmer nepreniknutelnej obrany pomocou pichliačov, cez umenie stať sa neviditeľným vďaka dokonalému maskovaniu, až po jasné varovanie pre predátorov v podobe krikľavých, výstražných farieb. Tak napríklad taký jež. Jeho pichliače to nie je nič iné ako extrémne zmenené a upravené chlpy. Zosilnili, zaostrili sa a stali sa z nich nebezpečné zbrane. A keď sa jež stočí do klopka, vytvorí z nich doslova nepreniknutelnú pevnosť. Sfarbenie je ďalší fascinujúci nástroj, ktorý môže slúžiť na útok, ale aj na obranu. Maskovanie, aké vidíme napríklad u kuny, ako by šepkalo "ja tu nie som". A to umožňuje predátorovi nepozorovane sa priblížiť. No a naopak, tie krikľavé farby salamandry z polného hrdla kričia "pozor, som jedovatá, ani to neskúšaj". Tak a sme na konci našej cesty po povrchu tela stavovcov. Videli sme, ako sa z jednoduchého trojvrstvového plánu vyvinul dýchací orgán, nepriestrelné brnenie, dokonalý izolátor aj arzenál zbraní. Evolúcia je naozaj neuveriteľný dizajner. Preto na úplný záver jedna otázka na zamyslenie. Ktorá z týchto adaptácií je podľa vás tá najvychytanejšia?